Nazdar lidi, ale vás tady je. Co se nehlíš, co se nehlíš? Ne, počkat, to nebude tak jednoduchý, jo? Takhle, lidi, v tom 23. roku si třeba uvědomit tři věci, jo? Život není zlý, jen lidi jsou... Nechci to říkat nahlas, ale kurevě a žáš... Dobře. A víte, nikdo není dokonalý, i hovno má svoje mouchy. A věřte mi, všecko se dá vysvětlit. Jenom ne všeckým. Je to za hezky. Branislav Mojsej, ktorý... Ja, tak by sme, no. Ten naozaj sa snaží... Máš pesničku? Mám aj pesničku, ale on teda musí dať taký predslov k tomu. Aha, dobre, tak čiže... ešte toto na záver by sme. Tá, dobrý večer. Veľa sa nezmenilo, stále ma nehrávajú. Bol som tu pred dvoma rokmi, ale... Prepáčte, zabehlo mi dačo. Prechádzal som sa nedávno v Trebejove, to je taká malinká dedinka pri Kysaku. A je tam taký kamenelom, tak som len tak sám stál, taký, som mal taký pocit, že takého osamelosti. Nemám ženu stále, hľadám ženu, hej, snažím sa nájsť. Tak som len tak zvolal na tie skaly, že skúsim, že... Som prepol do operného registra, hej. A nie, že skaly trikrát zvolali, ale že celá skala sa odvalila, hej. Že celá skala, láskala, hovorím láskala. Tak to je namerené, to musí byť prozreteľnosť, keď sa odvalila skala, tak láskala. Takže dovolte, aby som teraz skúsil, som prešiel na operu a možno, že už ma začnú hrávať. Aj v Taliansku, aj vo svete. Do čoho môžem spievať? Tá do mikrofónu. No kto? Neviem, povedia. Raz, dva, fungujeme? Poďte som... na mikrofón pustiť. Svieti tam, že som tvoj muž. Fíha, ja som osmička. Takže, osmička som. Dobre. Aj tak to mám spievať s osmičkou. Tak čo to je, casting alebo čo? Tak ste mi mali rovno povedať, že ideš na casting alebo toto na spevácky. Tak skúsme to pustiť, je to o žene a treba to tak, ako precítiť. Takže budem prepínať do operného registra s takým zemiakom. Skúsme. Nejde o mňa, nejde o mňa. Ženu, keď náhle strácaš, všetko tak márne zdá sa. Vieme, čo príde, veríme, že to vyjde. Nádej nám chýba. Každý sa bojí zostať sám, nevie zabrániť skrytým nástrahám. Rozum ostáva stáť nám a je nás dá sa viacero. Ženu, keď strácaš, si zúfalý, nádej ti chýba. On prepol. Tak, vážení, dúfam, že to pôjde s tou operou takto ďalej a bude to mať našlapnuté až do Laskaly. Život je krásny a diskotéka. Už viem, čo sám mám robiť v takej chvíli. Nedám sa viac zmýliť, nájdem žien viacero. Viacero, viacero. Ďakujem.
Nori, prosím. Nori, prosím, vráť sa. Nori, prosím, vráť sa. To už len taký dovedok. Ešte taká vec. My sme raz, nezaduste sa, dajte mu vodu. Lebo to skáže zomre. My sme raz leteli do Vladivostoku. Leteli sme z Moskvy a bola taká zima, že asi kde si už, keď sme sa blížili k tomu Vladivostoku, kde si nad Kamčatkou, alebo kde sme to leteli, bola taká zima, že zamrzlo lietadlo vo vzduchu. Normálne sa urobil taký veľký cencúl až po zema, že zamrzlo. Zastali sme. Lietadlo ani neletelo, ani nepadalo. A my všetci nervózni, už niektorí sa pýtali, vyšli si von na krídlo zapáliť. Tak sme tam fajčili v tej zime, nevedeli sme kam, čo, tá sibirská tajga pod nami, všetko. A zrazu dole len niekto podkopol ten cencúr. Lietadlo sa takto vychylilo z osy, no a keď sme už boli nad Vietnamom, tak sa roztopilo, hej, začalo sa pomaly topiť. Tam sme pristali a prosím vás, na tom letisku taká vec sa mi stala. Jedna taká proste pasová kontrola, tam zrazu po mne chceli, že pipapo. A ja, že čo pipapo? A takže pipapo. A že pipapo. Pipapo, pipapo. Všemožne som sa snažil na nich pipapo, až ma potlapkala jedna Vietnamka a hovorí, že on chce, že please passport. No, takže toľko to...